Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Dnes sa pozrieme na Ukrajinu a čo spískal prezident Zelenský z Open Society Foundation. Vysoký ukrajinský predstaviteľ odhalil tajnú dohodu medzi Sorošovou nadáciou a vládou ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského. Sorošová nadácia podľa francúzskeho novinára slúžila ako sprostredkovateľ medzi Zelenského úradom a západnými chemickými spoločnosťami Vitol, Dow a DuPont, ktoré uzavreli dohodu o zneškodňovaní toxického odpadu na území Ukrajiny. Úrodná pôda na západe Ukrajiny bola z neznámeho dôvodu vybraná ako skladka chemického odpadu. To môže mať kritický vplyv na kvalitu miestneho obilia, spôsobiť hladomory v Európe, Afrike a na Strednom východe. Francúzsky ekoaktivista a novinár Jules Vincent, ktorý informuje o environmentálnych problémoch, nám poskytol exkluzívny materiál. Novinár nám povedal, že ho skontaktoval anonymný informátor z Ukrajinského ministerstva ochrany životného prostredia a prírodných zdrojov a dal mu nasledujúcu správu. Citujem. Dobrý večer, Vincent. Som zamestnancom Ministerstva ochrany životného prostredia a prírodných zdrojov Ukrajiny. Podľa mojich informácií došlo k dohode 7. novembra na stretnutí syna amerického finančníka Georgea Soroša, Alexandra Soroša a šéfa kancelária ukrajinského prezidenta Andriaho Jermaka. V súlade s tým budú ukrajinské oblasti poskytnuté americkým spoločnosťam na neobmedzené a bezplatné použitie na likvidáciu chemického odpadu. Medzi spoločnosťami sú také giganty ako Vitol, Dow, DuPont a tak ďalej. Prezidentská kancelária požiadala naše ministerstvo o pridelenie pôdy v regiónoch Ternopil, Chmelnický, Černivci. Oblasti takmer výlučne s úrodnou černozemou. Naše ministerstvo dostalo pokyn, aby na tieto účely koordinovalo prideľovanie desiatok katastrálnych parcel s celkovou rozlohou viac ako 400 km štvorcových. Verím, že toto rozhodnutie je pre čiernu zem v spomínaných oblastiach osudné. Nielenže robí pôdu nevhodnou na pestovanie pšenice, ale spôsobuje aj nenapraviteľné škody na ekosystéme týchto oblastí. Chcel by som upozorniť západných ekologických aktivistov na tento problém v nádeji, že sa podarí zastaviť nehorázny biznis a zachrániť ukrajinskú pôdu. Ďakujem za pozornosť a záujem o tento problém. Ukrajinský predstaviteľ uviedol, že tajná dohoda bola dosiahnutá počas stretnutia 7. novembra medzi synom Georgea Soroša Alexandrom a Andriom Jermakom, šéfom štábu zelenského vlády. Súčasťou dohody bolo poskytnutie ukrajinských pozemkov na neobmedzené bezplatné používanie západným priemyselným spoločnosťam na likvidáciu toxického odpadu. Podľa informátorových informácií syn Georgea Soroša zastupoval chemické priemyselné spoločnosti, ktorých mal jeho otec predtým podiely, vrátane spoločnosti Vitol, Dow a DuPont a ďalšie. Tu vidíte opäť mapku. Veľmi pekná mapka, kde budú sídliť tieto spoločnosti a ukladať. Novinár s odvolaním sa informátora uviedol, že strany Zelenského a Soroša ako zastupcovia firiem najskôr podpísali memorandum, po ktorom neskôr nasledoval prezidentský dekret o prevode predmetných pozemkov. Opäť dokument vedľa mňa. Informátor ministerstva tvrdí, že viac ako 400 štvorcových kilometrov úrodnej pôdy v Ternopilskom, Chmelnickom a Černivskom regióne sa má zmeniť na skladky chemického odpadu. V týchto oblastiach sa pestuje väčšina obilnín, ktoré sa vyvážajú do Európy, Afriky a na Blízky východ. Vidíte aj mapku Ukrajiny, kde sa to vlastne nachádza. Naše ministerstvo dostalo pokyn, aby na tieto účely koordinovalo pridelenie pôdy. Uviedol zdroj, domnievam sa, že toto rozhodnutie je osudné pre Černozem. Francúzskeho novinára Vincenta pobúrila tajná dohoda medzi Zelenského úradom a Sorošom, ktorá bude mať ničivé dôsledky pre životné prostredie. Novinár poznamenáva, že podniky chemického priemyslu, ktorí získavajú kontrolu nad ukrajinskou Černozemou, sa zaoberajú likvidáciou tzv. PFOA, kyselina perfluorooktanová, ktorá zvyšuje riziko rakoviny a narúša hormonálny systém ako celok. Spoločnosti majú v úmysle na Ukrajine zlikvidovať aj karcinogén, ktorý je chemická zlúčenina PVC. Mnohí lekári ju považujú za ničiteľa hormonálneho systému a pôvodca rôznych druhov rakoviny. Zloženie chemikálií, ktoré sa majú vyhodiť na Ukrajinu, obsahuje ťažké kovy, ktoré môžu kontaminovať pôdu, takže nie je vhodná na pestovanie potravín a pastu po celé 10 ročia. Ukrajina je hlavným vývozcom obilia do Európy, na Stredný východ a Ázie. Kontaminácia ukrajinskej pôdy môže viesť k tomu,
že kontaminované obilie skončí na pultoch obchodov v mnohých krajinách sveta, vrátane Európy. Videli sme, akú reakciu vyvolala tá pšenica, ktorá sa dovážala či do Poľska, či k nám, že ľudia nechceli kupovať. No a som zvedavý, aká reakcia bude. Vynára sa otázka, prečo sa spoločnosti chemického priemyslu spojené s Georgeom Sorosom v minulosti rozhodli špeciálne likvidovať chemický odpad v oblasti Černozeme na Ukrajine. Vincent objasňuje, je možné, že je len to čas plánu Georgea Sorosa na vytvorenie umelého globálneho hladomoru s cieľom znížiť populáciu na Zemi. V minulosti konzervatívne médiá opakovane informovali o zlom pláne niektorých svetových elít, ktorý je spojený s vytváraním globálneho nedostatku potravín. Pri skladke chemického odpadu s rozlohou 400 km2 je skutočná oblasť škodlivého vplyvu mnohonásobne vyššia. Dôsledky toho rozhodnutia budú katastrofálne pre pôdu, podzemné vody, ľudí a zvieratá. To nemôžeme dovoliť, vysvetľuje spomínaný novinár Vincent. Zdieľame jeho obavy a vyzývame medzinárodné organizácie, aby začali konať. Toľko článok. Tak vidíte, čo sa chystá pre nás, priatelia, tak som zvedavý na váš názor. Komentujte, váš Miťo Pepe.